Na evanjelickej fare v stredisku evanjelickej diakonie Skalica to každý útorok vonia farbami. Pravidelne sa tu stretávajú členky seniorského združenia. To bol nápad Zdenky. Zdenka vlastne vymyslela celý ten program, aký má byť. To bolo, neviem čo, na každý deň mali nejakú činnosť. No a ja som asi po roku prišla sem, potom ma zavolala, lebo odišla iná kolegyňa zo Zušky. No a tak sme začali pracovať, tak pracujeme. Dievčatá sú úžasné. Vedia počúvať totiž, a to je dôležité, že stačí, neviem, či ste si aj všimli, že stačí povedať pár slov, majú predstavu. Asi tak. Je s nimi radosť pracovať, to je stretávať sa tu, ja sa teším strašne. Také, čo ešte sme nerobili. Fantázii sa medzi nekladú. Dobre. A teraz sa s vami rozhodnete, či začnem tým akrylom, alebo či začnem tou štruktúrovacou pastou. Máme ho? Vymýšľať témy a techniky, to je na vás? Áno. To si vždy pripravím, aby mali niečo iné. Pretože ak by sme sa zdržali pri jednej technike, tak to by ich nebavilo. Ani mňa. Stalo sa vám za tie roky, že nejaký váš nápad sa stretol aj s nepochopením, že nechceli toto robiť, alebo sa im to nedarilo? Im sa darí vždy. To je jedno. Čím náročnejšie sú tie požiadavky, tak zvládnu to dievčence na to. Ja viem, že som učiteľka, takže hodnotím na jedničku. Vďaka odbornému vedeniu skúsenej pedagogičky pani Marty Fuňákovej v sebe objavili skrytý talent a lásku k výtvarnému umeniu. No, mňa to vždycky bavilo kreslenie a potom nemala som čas. A ako v rodine som nestíhala a potom som sa prihlásila do tej ľudovej školy umenia, ale bolo to plné, takže už ma nezobrali a toto som sa náhodou dozvedela, že sa tu niečo také robí, tak som bola šťastná, prešťastná, že som sa mohla k tomuto vrátiť, jak mňa to bavívalo za mladia. Prečo ste sa rozhodli navštevovať tento kolektív? Lebo som sa doma nudila. Tak som chcela ísť medzi ľudí. Doma bych bola furt sama, tak som išla sem. Ťažko povedať, čo, ale nechcela som doma byť sama. Tak som sa rozhodla, že budem chodiť sem. No a máme také rôzne činnosti, ale útorok je venovaný výtvarnej práci. A dobre sa tu cítim. Ja som bola medzi prvými, ktorí začali chodiť a potom som si kamarátky začala vodiť a ja nie kvôli tomu, že bych nemala čo doma robiť, ja mám stále čo robiť. Ale mňa zaujala práve táto robota a hlavne tie techniky. To je niečo úžasné, je to niečo nové pre mňa, čo som predtým nepoznala, tak tým pádom. Ináč mám rada umenie odjak živa. Si pamätáte, že ja chodievam na vernisáže. No. Dobre sa tu cítim. Do tohoto kolektívu mňa dovedla samota, žijú sama. Tak som išla do toho kolektívu, aby som sa tu trochu rozptýlila a sú velice ráda, že som sem došla, pretože som si tu našla priateľky a veľmi sa mi páči ten kolektív. Mňa sem priviedla pani Zdenka Labudová a banujem, že som aj došla skorej, lebo odjak živa, od detstva rada malujem, aj na základnej škole, aj som chodila do výtvarného krúžku a som rada teda, že som došla a tento kolektív je sa veľce dobre cítim. Veľmi rada tu chodím, na každý útorok sa moc teším, dokonca aj zo zahraničia často cestujem len kvôli malovaniu. A čo mi to dáva? Nemalovala som 50 rokov, nikdy, okrem základnej školy. Veľké uspokojenie a radosť. Tak ja sem chodím už strašne dávno. Vlastne od tých počiatkov. Dobrí ľudia, že sme sa tu vždy stretávali, jaksik, a bolo nám dobre spolu a potom k tomu sa potom pridala aj tá výtvarná výchova. Spočiatku som nejako sa obávala toho, ale keď som videla, že čo teda dievčatá robia a že sa im darí, tak som to
chcela vyskúšať aj ja. Kreslili a malovali ste aj predtým, ako ste prišli sem? No, trošku áno, ale nie toľko ako teraz. A ja som začala, už je to nejakých 4-5 rokov, a aj počas toho covidu ja som naraz zistila, že mám čas a že si môžem aj doma malovať. A bol to taký únik naozaj pred takými bežnými problémami, starostiami. Takže fajn. Je na vás pani Fuňáková dobrá? Ale áno. Ona ma kedysi dávno ešte učila ruštinu a že teraz jej budem hovoriť Martička, to som si nemyslela nikdy. Svoje práce, vytvorené rôznymi výtvarnými technikami, prezentujú na výstave v galérii u Františkánov. Ako ste sa pripravovali na výstavu a potom tá samotná realizácia? Aké to bolo? No bolo to niečo perfektné, pre mňa úplne nové. Kolegyne tie už mali jednu výstavu, takže oni vedeli, do čoho idú. Bolo to perfektné. A váš pohľad alebo vaše ohlasy vašich známych na výstavu? Ohlasy sú veľmi dobré. Aj o nejaké obrazy už je záujem. Dievčatá sa tešia. A uvidíme, tešíme sa, čo v budúcnosti ešte vymyslíme pekné. Ja by som chcela pripomenúť, že táto výstava nie je len o nás a o našich obrazoch, ale za tým stoja aj ďalší ľudia. Sú to ľudia za tými dverami, ktorých nevidieť a ktorí sa na tej výstave neprezentujú, ale skutočne len vďaka ním môžeme robiť všetko toto, čo vlastne z toho vzišlo. Chcela by som poďakovať Milke Potúčkovej, Zdenke Labudovej a samotnej Lidke Kominkovej, ktorá aj kreslí, aj teda varí a aj tým dievčatám, ktoré sem chodia a pomáhajú vlastne pri tom servise. A najmä aj pánovi farárovi, ktorý toto všetko vlastne zastrešuje. Poskytol nám vlastne strechu nad hlavou. Ešte raz všetkým ďakujem. Výstavu Výtvarné práce v galérii u Františkánov môžete navštíviť do 16. apríla.